do svojich krásnych očí, na všetkých chlapov zaútočí. Jej blízko zľad hneď v srdciach topí, neverný ženie do záhuby. Kráča k nám. Žijú pesničky z kasína a hlavne všetci vy, ktorí tu chodíte, lebo bez vás by to nebolo o nás. Ďakujeme veľmi pekne aj vám. Samozrejme, neskutočný benefit. Ja musím povedať, my sme tu už dneska, myslím, že 10. krát. A človek by povedal, že keď sa tu už 10. krát, keď sme tu, že to tak trošku pôjde tak do zabudnutia, ale ja musím povedať, že tá atmosféra je rovnako dobrá, ak nie je lepšia, ako keď sme tu boli prvýkrát, pretože sa tu cítime ako doma a vy ten domov robíte vlastne vy všetci, čo tu chodíte a robíte tú dobrú atmosféru a preto sa všetci bavíme, preto je nám všetkým teplo a preto si dáme aj takú jednu našu pesničku výstavnú. Mexické dievča nám napísal Pálko Kubica, ktorého ste videli, a nasledujúcu pesničku Cortina nám napísal pán Ervin Kliment. Takže poďme sa zabaviť, bola to naša pesnička aj na prvom vystúpení, tak poďme aj na 50. Vývat Cortina dnes hrá len vám.